Na konci semestra sa znovu otvára otázka, či má tradičná univerzitná prednáška ešte zmysel. Často sa tvrdí, že je zastaraná, veď prezentácie aj videá sú predsa online. Tak na čo chodiť do auly? Lenže kvalitná prednáška je viac než len prenos informácií. Je to priestor, kde študenti počúvajú odborníka, ktorý tému pozná do hĺbky a vie ju priamo naživo vysvetliť, doplniť a zasadiť do kontextu. To je niečo, čo žiadny videozáznam neponúkne. Hoci dnes dominujú semináre a tzv. Prevrátené učebne, stále platí, že bez pevného základu poznatkov sa diskusia rýchlo mení len na výmenu názorov. A práve prednáška dokáže tieto základy položiť. Nie každá je brilantná, ale tie dobré dokážu meniť spôsob, akým študenti rozmýšľajú, otvárať nové perspektívy a prebúdzať intelektuálnu zvedavosť. Navyše vytvárajú niečo, čo je v digitálnom svete čoraz vzácnejšie. Spoločný moment, živé stretnutie učiteľa a študentov. Ak má mať univerzitné vzdelávanie budúcnosť, prednášky nemôžu zmiznúť. Ich hodnota je v osobnom kontakte, v priamom prenose poznania a v skúsenosti, ktorú online svet jednoducho nedokáže nahradiť.